používať viac ako jeden zmysel naraz. Pri rôznych veciach. Aj pri tých malbách je dôležitá pre mňa. Je dôležitý obraz, ale rovnako aj vôňa, dotyk. Milujem pach. Milujem takúto naozajstnosť. Volám sa Erik Pánči, pochádzam z Ružomberka. Študoval som na Vysokej škole výtvarných umení, ale tam som to nedokončil. Potom som skôr cestoval, potom prišla korona a popri tom som celú dobu tvoril. Moje umenie nie je len o obrazoch. Na začiatku si vravel, že farba nie je dôležitá. Čo je potom dôležité? To, že je. Ale nejde o to, že je to farba. Ide o to, že existuje. To je dôležité. Nejaký tvoj styk s realitou? Stykom by som to nenazval, skôr rozhovorom. Rozhovorom koho, s kým? Rozprávam sa sám so sebou, keď malujem. Aj keď som zvažoval, že ako túto výstavu pomenovať, tak mal som pocit vďačnosti voči samému sebe. Že som, viem, ono možno to znie tak sebestredne, ale není to tak, lebo niektorým ľuďom sa v živote stávajú aj zlé veci, alebo spravia niečo zlé. A dovtedy majú taký nie úplne v pohode život, až kým neprídu na to, že to, komu musia odpustiť, sú oni sami sebe. A vlastne niečo veľmi podobné vytváram aj v tých obrazoch. Že je to komunikácia mňa samého so mňou, samým. A momentálne tam cítim pocit vďačnosti. O tom je táto výstava. Aspoň takto vnímam. Aj keď nemá samotný obraz ten príbeh, ale niekedy sa snažím príbeh vymyslieť, alebo vymyslieť si nejakú osobnosť, niečo, do čoho sa vžijem. A tá entita si vytvára to prostredie formou tej malby. Čiže tá príbehovosť častokrát není o tom, že namalujem nejaký príbeh, ale je to, že namalujem niečo, čo mi dovolí byť tým, kým chcem byť. Častokrát vymysleným, ale častokrát aj nie. Zase by som povedal, že názov nie je úplne dôležitý. Názov len pomáha čítať, alebo pomáha rozumieť. Je to ako jedna z farieb. Ako by mali ľudia čítať svoje obrazy? Nech ich ohoňajú, keď aj chcú, tak nech sa ich aj dotknú. Nech sa do nich ponoria. Mám rád aj blízkosť, aj vzdialenosť. Častokrát, keď malujem, tak nemám odstup. Baví ma to. Baví ma ako keby odozdať sa tomu a padnúť do toho, aj keď padnúť má takú nie úplne správnu konotáciu, ale odozdať sa tomu tej snovej krajine, tak to ma baví.
Častokrát používam dva základné princípy filozofické. Jedna je entropia, druhá je morfogenéza. A entropia je o tom, že veci sa rozpadajú a zvyšuje sa neusporiadanosť. A morfogenéza je presne opak, vlastnosť hmoty a materiálu sa samo usporiadať. A oba tieto princípy vo vesmíre fungujú. Vlastne človek je tiež, na začiatku bol vesmír úplne komplexný, bol úplne že usporiadaný. A ako sa začal rozpadať, tak po tých 14 miliardách rokov je tu človek. Čiže občas používam takú metaforu, že ak vesmír je vodopád, tak my sme niekde v strede toho vodopádu, akože padajúce kvapky, a to je človek. Neznamená to ako nič zlé. Je to práve, že stále tam narážam na tú vďačnosť, že sa takéto veci dejú. To, že sa šálka môže rozbiť, tak mi príde, že super. Že oveľa horšie by bolo, kebyže sa nikdy nemohla rozbiť. Nikdy sa nemohla zmeniť. A není to o deštrukcii, je to o tom, že veci sú v pohybe. No ale vo výsledku sa dostávam k tomu, že v tej najextrémnejšej podobe rozdiel medzi úplnou entropiou a úplnou morfogenózou, tak nevidím tam rozdiel. Príde mi to, že to je vlastne to isté, lebo aj vesmír, keď sa úplne rozpadne, tak bude znova rovnako homogénny ako na začiatku. Som presvedčený, že je tu viac rozmerov, ako sú len 3, a potom pohyb súvisí s gravitáciou a definícia sily a gravitácie vo fyzike stále nedopovedaná. Takže preto mám aj rád tie filozofické úvahy, že prečo som si predstavoval rozpad toho atómu takým spôsobom, ako som si predstavoval. No, to kvôli tomu, že ja neviem vlastne, ako sa to naozaj deje, ale baví ma si to predstaviť. Prečo by si ľudia mali pozrieť tvoje obrazy? Lebo si myslím, že ich to upokojí.